Ahojte, nedávno sme si spravili výlet do Viedne, kde sme navštívili Palmenhaus a Desert House pri zámku Schönbrunn. Z Bratislavy je to asi hodinku autom, takže fakt rýchle. Parkovať sa dá kúsok od Schönbrunnu v platenej garáži, alebo miesto nájdete aj v okolitých uličkách a zadarmo. Náš primárny cieľ bol Palmenhaus, no v okolí sa nachádza aj veľký park a spomínaný Desert House a zoo, takže o zábavu máte postarané. Palmenhaus je rozdelený na 3 časti s 3 rôznymi klimatickými zónami. Hlavná časť je temperovaná a má výšku až 28 metrov. Nájdete tam rastliny, ktoré žijú v miernom až teplom pásme. Druhý pavilón je len o 3 metre nižší a je prezývaný ako Cold House, teda studený dom. Tam sa nachádzajú rastliny, ktoré majú radi vlhkejšie a nie horúce prostredie. No a tretí pavilón je pomenovaný ako Warm House a práve tam sa nachádzajú všetky tropické rastliny. Všetky 3 pavilóny sú naozaj krásne, plné zaujímavých rastlín a ako veľký bonus pre mňa bol, že sa tam všade nachádzajú lavičky, kde si viete oddychnúť ako chaca. Druhý bod programu bol Desert House. Vstup má taký jaskinný nádych a tiež sa tam nachádza zo pár zvieratiek. Ďalej sa prichádza do hlavnej časti, ktorá vás prevedie krajinou od Strednej Ameriky až po Madagaskar. Boli tam ale že brutálne sukulenty a kaktusy, takže určite odporúčam navštíviť. Tak a to je všetko. Ak ťa zaujíma viac info, napríklad výška vstupného alebo celkovo viac o celom výlete, chod na môj blog, kde nájdeš celý článok. No a počujeme sa pri ďalšom videu. Ahojte!